Rušne, lokomotívy, mašinky. Magnetizujúci mikrosvet malých aj veľkých chlapcov. Boli tu raz mašinky s vôňou diaľok, ktoré som ešte ako dieťa chodil obdivovať k trati. Boli tu raz jedny také, ktorých modelová zmenšenina kráľovala v mojej zbierke a zhmotňovala môj životný sen. Rušne pôvodného radu E499-2 sa mi vrili pod kožu a hoci bolo pôvodným zámerom venovať im spomienkový zostrih v mene nášho klubu, nedokázal som v ňom ostať neosobný. Pripomeňme si predsa len niekoľko historických faktov. V roku 1978 bolo v plzenskej Škodovke vyrobených 27 rušňov typu 65E. Na svoju dobu vysokovýkonné stroje mali nahradiť staršie jedničkové bobiny vo vozbe ťažkých rýchlikov na najvýznamnejšej československej magistrále, tzv. Prvom hlavnom ťahu. Po vychytaní výrobných múch a detských chorôb, ktorých žiaľ ani u tejto série nebolo málo, sa stali spoľahlivými robotnicami a zároveň neodmysliteľnou súčasťou trate z Prahy cez Českú Třebovú, Žilinu do Košíc, Michalian, neskôr aj Bánoviec nad Ondavou či ukrajinského Čopu. Nasadenie na 700 až 800 km dlhom vozebnom ramene po náročnej trati s celkovým prevýšením atakujúcim Tatranskú horolezeckú túru im pripísalo na konto viaceré československé rekordy. Mladí fotografi, naháňajúci 151 na posledných Košičanoch ako exotickú senzáciu, tak už možno ani netušia, že k našej najkrajšej hlavnej štreke E499 dvojky historicky patria a naopak všade prítomné bratislavské gorily v časoch spoločného Československa nemali so štrbskou rampou nič spoločné. Tie pod Tatry začali pravidelne jazdiť až po vzniku samostatného Slovenska. Vďaka láskavej starostlivosti pražských údržbárov a obsluhujúceho personálu u nás na bývalej východnej dráhe dvojky predstavovali zároveň akýsi výchovný etalón kultúry pracovného prostredia. Neskoršie veľmi vydarené úpravy a citlivé modernizácie, vytvorené ľuďmi, ktorí k tomu mali vzťah a veci rozumeli, z nich vytvorili mašiny, ktoré ani v ére Vectronovej rušňovodič s iskrou nadšenca nechcel pustiť z ruky. Som veľmi rád, že som mal tú česť a je ja byť ich rušňovodičom a mať vybrané stroje niekoľko rokov dokonca v turnusovej liptovskej vozbe na mojej najmilšej trati zo Žiliny do Košíc. Bolo mi cťou s nimi jazdiť aj s expresmi na českých koridoroch, kde dokázali demonštrovať svoj výkonový potenciál. Aj keď som si spomedzi rušňov najviac zaľúbil hranaté tyristorky, trúfnem si povedať, že pražské dvojky spolu so spišskými dvojičkami boli tým najlepším, čo sa mi za doterajšiu kariéru dostalo do rúk. Stroje známe aj ako krysy či banány budú pre mňa vždy princezné medzi mašinami. Rušne radu 150-151 som začal vnímať už v skorom rannom veku. Ako jedni z prvých mi prirastli k srdcu. Na vlakoch ako Košičan, Kasovia, Šírava, ale najmä legendárny Excelsior pre mňa tu, pod Tatrami, boli akousi exotikou. Je mi ako vypravcovi cťou, že sa v závere svojho pôsobenia prišli rozlúčiť k nám na východ, kde kedysi začínali a že ich dnes môžem vypraviť na cestu do histórie. V mene nášho klubu, ktorý sa venuje predovšetkým jednosmernej elektrickej trakcii, histórii vozby na podtatranskej magistrále, by sme chceli týmto mašinkám a predovšetkým obetavým ľuďom, ktorí za nimi po celé tie 10 ročia stáli, venovať veľké ďakujem. Aj keď ste väčšinu života boli neodmysliteľné späté s Prahou, ste a ostanete vždy aj naše. Nezabudneme na vás.